Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videu, no a keďže Lidl má od pondelka týždeň špeciálne inšpirovaných francúzskou kuchyňou, tak dnes si ukážeme, ako si urobiť francúzsky šalát s kuracím mäsom. Začneme ľadovým šalátom, ktorý si takto natrhám, trochu si ho umiem, no a oplachnutý šalát môžem trhať do misy. Ďalej si prispiem špenátové listy, približne takých 60 gramov, jednu ľahodkovú cibulu na také prúžky, či dá na polovicu, šup do misy. Tretinu šalátovej uhorky na tenké kolieska. Nakoniec pridáme ešte cherry paradajky, s tým, že ja tu mám aj červené, takéto aj oranžové a žlté, takže by to bolo také pestrofarebné. A budem ich dávať takto len na polovice. No a prihodím si do šalátu. Šalát vyzerá super, môžeme ho celý takto premiešať. Ďalej si pripravíme dressing, ja tu mám 150 g bieleho jogurtu. Pridáme si do misky. K jogurtu prihodím nejaké 2 polievkové lyžice majonézy. Osolím a okorením. Pridám pár papiek citrónu. No a ešte štipku sušenej bazalky. No a nakoniec ešte trošku sušeného cesnaku. To bude všetko. Premiešame. To je paráda. Navrch len tak jemne pokvapkáme. No môžeme ísť ďalej. Na pánvici na miernom plameni si uškvaríme plátky slaniny, ale chceme tak, že aby boli úplne až do chrumkavé. Keď slaninku máme takto do úplne chrumkavo pečenú, tak môžeme vypnúť. Slaninu si dám zatiaľ na bok a ďalej si pripravíme kuracie prsia. Mäso takto nakrájam na tenké plátky. No a na tejto pánvici, kde sme robili slaninu, si môžeme pridať prsia a budeme postupne opekať. Môžeme mäso okoreniť a osoliť. Mäso môžem pootáčať. No a mäso teraz prikryjem a necháme dusiť približne takých 5-10 minút, nech to bude perfektne aj znútra uvarené a zároveň šťavnaté. Mäso máme hotové. Mäso si môžeme nakoniec už len nakrájať na plátky. No a môžeme si to dať už všetko dokopy spolu na tanier. Začneme šalátom. Ďalej si nalámem takto túto slaninku fajnovú. Môžeme si porozhadzovať mäsko. Ďalej takéto bylinkové krutóny. Nakoniec na vrch už len takto tento dressing. No môžem povedať, že vyzerá to perfektne. No ja tu už len ochutnám. To je na leto úplná paráda. No a ja dúfam, že tento recept sa vám páčil. Ak áno, tak určite dajte like, koment, odber. Uvidíme sa na budúce a čaute.